roku 2009 rezonoval na verejnosti v Žarnovici okrem iného aj osud 9-ročného zdravotne ťažko postihnutého Reného Rákociho. Po detskej mozgovej obrne ostal pripútaný na lôžko. Uľahčiť a zlepšiť život mu mohli rehabilitačné pomôcky a polohovacia posteľ, ale rodičia nemali na to dostatok prostriedkov. Mesto Žarnovica organizovalo v mesiacoch apríl až október verejnú zbierku na tento účel a pripojila sa k nej aj žarnovická farnosť. Na zbierku pre Reného sa zmenil aj pôvodne len propagačný stolnotenisový maratón športového klubu Žarnovica. Pridala sa aj blízka rodina. Vtedy už známa speváčka Andrea Škarbová zorganizovala k tomu benefičný koncert. Ďakujem, ja by som chcel predstaviť svojich hostí. To je náš korepetitor magister Lukáš Michel. Klavirista, ktorý sa venuje klavíru už od svojich 6 rokov, má za sebou mnoho medzinárodných súťaží. Najvýznamnejšie asi tretie miesto z Londýna a ešte ako mi v aute povedal, tak najviac cením cenu za najlepšie prevedenie Janačkovej skladby na medzinárodnej súťaži Beethovenov Hradec. Okrem toho má za sebou ešte mnoho súťaží aj ako korepetitor. A aj so mnou, keď bol na súťaži, tak získal cenu korepetitora a ešte má milión dní, takže to bolo tak skratké. A ďalší môj partner, ktorého všetci asi poznáte, s ktorým si zaspívame nejaký ten duet na tomto koncerte, je Jaroslav Kotík, ktorý tiež úspešne ukončil tú istú univerzitu ako ja, Fakultu umenia Ostravskej univerzity, obor spev. Tiež má za sebou nejaké súťaže, trebárs. Storovskú barborku, Olomouc, Vráble, ktoré sú tu neďaleko, ale je to medzinárodná súťaž známa. Thank you.
sobotu 6. júna 2009 sa v Žarnovici uskutočnil benefičný koncert, ktorého výťažok bol venovaný na zakúpenie rehabilitačných pomôcok pre zdravotne ťažko postihnutého Reného Rákociho. Pre 9-ročného bratrancovho syna ho zorganizovala Andrea Škarbová. Spoluúčinkujúcim spevákom bol Jaroslav Kotik. Andrea a Jaroslav práve vtedy úspešne absolvovali štúdium na katedre solového spevu Fakulty umenia Ostravskej univerzity. Vydali sa na dráhu spevákov, hudobníkov a pedagógov, ale aj na spoločnú cestu životom. Pri vystúpení vo farskom kostole Petra a Pavla v Žarnovici ich na varhanoch sprevádzal Lukáš Michel, známy klavirista a inak vedúci katedry klávesových nástrojov Ostravskej univerzity. Dobrá vec sa podarila. Z vlastných a darovaných prostriedkov mohli rodičia zakúpiť Renému nielen potrebnú polohovaciu posteľ, ale aj závesný systém k chodeniu, špeciálnu trojkolku či sedací vlak. Thank you.